Čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódke z hry Fortnite, kde pokračujeme v našom challenge získať skin. No, keďže už máme level 26, ešte do 50-ky, mi chýba nejaký 24 levelov, aby som ten skin získal. Mám čo robiť. Takže, aký plán máme na dnes? Takže dáme asi jednu hru a potom pôjdeme asi expiť. Uvidíme, ako vydá čas. Takže bez zbytočných rečí, poďme hneď do hry. No, takže... Pokus číslo 2. Takže ten pokus prvý, neviem čo sa stalo, ale nevidíte, som asi skočil tam, kde si skočil. Nemám. Takže je to dosť na pigu. Pome, daj mi volačo. Uj, tá grafika je fakt hnusná zo začiatku. Mám to vôbec volačo, kde sa oplatí ísť? A pozri, aká je tá grafika hnusná. Kaš, máme hore. Má tu niečo, čo by sa... Prečo to tak seká? Náboje. Ďakujem. Zatiaľ samé náboje a žiadna búchačka. Á, nie! Za to chťam vo mne vola dopálil. To nebolo dobre. Vola, čo som zobral. Optimus Prime. Optimus je moc ukecaný. Ďakujem. Toto sa mi bude hodiť. Aj toto sa mi bude hodiť. A ideme hore. Ej, ale necekaj sa. Preč. Wow, kam šel? Nevadí, nebudem sa s ním vôbec zapodievať. Kde si? Objavžeme si rany. Už, a ideme do toho. No, takže dámy a páni. Zvedaví, koľko XP-ček spravíme tie. Okej. To by sme mali. Kto ďalší? Čo je toto? Kámo, ja som neviditeľný vol. Dobre. A dnes tento. Považuje sa to za fixlovanie? Ja si myslím, že asi nie. Je to ešte chvíľočku lútiť a potom sa uvidí. Fajn, náboje sa vždycky hodia. A čo kde? Mali by sme ísť niekam, ale kam? Uľadia som ho tu očúval, ale nevidím ho. Okej. Zlatonka. Ukáž, daj sem, bude sa hodiť. Fajn, výborné, takže pokračujeme. Je tu voľaký strelec, ale kde je? Neviem. A momentálne to ani neplánujem zisťovať, že kde je. Bumeranga máme. Fajn. Počkaj, ja musím ísť na opačnú stranu. No je jasné, že musím ísť na opačnú stranu. Počkaj, ale to sú náboje. Ty to neplánujem nechať. No čak poďte, hoši, halo. Ja ten štrila, ty tebe voľakú zabavičku, chlap a devčat. Fajn, vylúčime náboje, koľko sa len bude dať, pretože každý náboj dobrý náboj, ne? Tak, fajn, noši, pomeň. Prejdeme sa po džungli trocha. Okej, to pôjde, tady je to, hej? No dobrož, ale kde sú? Kde ste všichni? Haló? Čiže ja musím, furt si milím tý strany, ale už je furt do nemoty. Čiže očujem voľa, čo? Ešte to nemôžem pôjde. Rýchlo jazdu použijeme na prdeli. Nezabí sa prosím ťa. Šani, lebo bude zle nedobre. Máme ešte záseky. Pôda. To by som chcel vedieť, čo je tá hvízdička. Točkaj, tu máme volačo. Ale čo to je? Neviem, zistíme. Kde si? Bože, to je adrenalín. Kámo, vyhral som. Ty kokso. Čo? To čo bolo?
Ja ti sma trafil z vrchu. Aha, takže takto sa budeme baviť, hej? Takže takto sa budeme baviť. Dobre. A čo si vlastne ty to vidíš? Kto by mal znamená? No vyskoč, chcem to preskúmať. Ideme skúmať hvizdičky. Tak, ukáž, toto padneme hneď na hvizdičku. To by mali byť nejaké úlohy, alebo také niečo, nechápem. Tak, tam teraz padneme. No, presne tam musíš, je na ten strom. Tuto. Wow. Aha, ja to mám oné, úlohy. Dobre, takže úlohy. Lenže kde mám ďalšie? Á, už je tu zas volado. Ne, ani si ty neškrtol, kámo. Soráč. Hezký. Level up, páni a dámy. Počkaj, čo som tam dole videl? Motorečka, poď moja zlatá, ty budeš good. Aha, už ťa vidím. No poď. OK, dole. Fajn. OK, takže to by bol ďalší. Ešte niekto? Haló? Už ma srbia prty, chlapci. Môžem už? OK, takže poďme. Ešte si niečo nájdeme, dobre. Som si to označil a teraz... No počkať. A toto asi nezidem. OK, ďalší. Nadžumbáme sa. Ja vždy som takto nervózny, lebo takýchto chvíľa sme mali vidia zestreli najvás. No dobre. Takže ideme splniť ešte úlohy voláke a uvidia, čo bude ďalej. Ale mám 3 killy. Super. No waypoint, to je waypoint, faca. Tak to bude zaujímavé ešte. Mhm. Fajn. Môžem skočiť do vody? Á, nic sa mi nestane. Vynikajúco. Len mi teraz dajte pokoj. Odkal. OK. Kde máme ďalší? Neviem, čo to je, ako teraz čítam, ale hádam, to bude mať niečo spoločné s úlohami. A tak dúfajme. Čakaj, tam že by? Naspak zase? No dobre. Potrebujem nájsť ešte dve a mám ďalšiu úlohu splnenú. Takže teraz si ma hoši nesmú všimnúť, lebo som v ťahu, jak sa tak hovorí. Fajn. Vynikajúco. Dobre. A ešte by tu mala byť jedna tá sranda. Fajné. Je tam je hore. Ale... No ale teraz ma nedostanú. Teraz ma nedostanú. Fajn, posledný oný na quest. Posledný na quest. Dá ma niekto dole, alebo ma nedá niekto dole. Ja sa nevedela rozhodnú, čo ja robila. A nevadí, ale ja sa potrebujem dostať hneď tam. Kamo, dávaj. Tipujem, že tam bude nejaký tým. Aha, takže už tam volado je. Že by sa mu kapánek. Ja to toto vydával, tak divné zvuky, už som sa lakol, že tu už volado je. Daj mi volačo. Delicious. Kamo, daj. Máme quest. Počkaj, ale ešte volačo mi chýba. Stupe. No, takže quest máme hotový, ale čo teraz? Tu vylutíme to a ideme sa zabávať. Juice. Daj mi juice.
Nie, prerazte na jašterica. To bolo česné, že tu nič nemáme. Okej. Dobre, ale za to nič moc. Vidíme, čo mi padne, respektíve nepadne, alebo ma tu niekto sundá dole. Toto nepôjde. Lacné víťazstvo. No dobro, že akože tá brokovnica má niečo do seba na blízko, ale chcelo by to niečo ultimátne. No, daj mi toto. Vynikajúco. No, a toto by som si prosil. Jalkovú, ďakujem. Chlapci, a toto vymeníme. Môže byť, takže to máme jedno, čo máme, ale tak ideme štrila. Ukáž, máš broku? No fajn. Nebo je na papajsa, bol si moc hladný. Okej, ukáž, môže byť. Dáme si fialkovú, nech je to... Nie, preč, tam sú čeli. Preč, tam sú čeli. Ja nesne čeli. Do vody. Kámo, s granátmi na včeli, to si videl? Á, vola to ma zmerčil. Bože. A to som nemal brokovnicu, ale ďakujem. Dobre. Ďalší frajer. Čo to chcel skúšať? No, čo by som si tak mohol zobrať? Daj mi toto. A daj mi, čo ja viem, toto. Môže byť. Takže vybavení sme. Kam včul? No, ja si myslím. A ďalší. Dobre. Fajn. Ďalší dole. Ďakujem, chlapci. Fajnovo. Bože, tá mucha mi tu líta, jak ma sere. Kokso 5 kg. Dobre. No tak fajn. Pobavili sme se a ideme ďal. Nemôžem, okej. Okay. No poďme. Tak sa mi zdá, že tu ešte volá koho očujem, ale nevidím ho. To je ten problém. Fasa. Fasamelo. Tam sa mydla. Ideme takticky. Tuto za strom. Toto keď mi teraz vyjde. No voď. Jo, sú dole obidvaja. Tak to mi vyšlo. Tak to mi vyšlo toto. To mi vyšlo, 7 kg, chlapci, 7 kg. Toto mi vyšlo, čo som chcel. Ty kokso. Paraditko. Ty museli mať jaké nervy, ale že jaké. Ukáž, dáš mi bola čo? Aha. Ah.
Ale nie! Bože, tento ma dá dole. Ale to bola jaká paradička, kámo, 7 kg, 7 kg! Joj! To sa mi ešte v živote nepodarilo, pozri na to, pozri na to! Ty kurho, hečo ty, super! Kapaniek sa nám to buglo, haló? Nebuglo! Dobre je potom. Idem troška ďalej od mesta, lebo mesto je nebezpečné. Počkaj, aspoň na tú farmu, tam nájdem volačo? Dúfam, že hej. No tak, aha, takže ja som ďaleko. Takže ideme plniť ďalší quest. Ale kde som? OK, no, nie je to zase tak ďaleko. No, výborné, ešte som ani nezačal, už po mne pália. A ja nič nemám. Ja nič do predeli nemám. Len vyskakúvačku takú, kvaču. Jedine, že by s ňu ste dostať vylágoš, ale pochybujem. Takže ukáž, daj mi volačo, aspoň volačo nech mám. Náboje mám, to je základ. Už mám aj búchačku. Keď s 10 nábojmi, síce nie je to nič moc, ale keď aspoň lepší, ak zacavím klincom do oka, ale tak to je. Aj tam nájdem volačo, vidím, že tu bolo veselo. Broku tu mám, ale tak nepotrebujem, ale tak náboje, dobre, nič. Ukáž túto druhú stranu. Náboje, toto. Fajn, zabu nie stem, zabu. To je, keď si možno panie ľud nejaký, ale tak momentálne chcem spraviť tento quest, čo tu mám. Nie! Málo som skákal. No, tak poď. Ideme rovne za mojím ďalším questom. Poď, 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 poď. Počkaj, ešte nie. Počkaj si, počkaj si. Ešte nie, teraz. Je to automatika, ale tak čo už hovorí? Dámy a páni, ideme sa. Počkaj, tu mám quest. Počkaj, nejdeš? Tam nejdeš. Tu mám quest. Tu mám quest. Vydrž, vydrž si. A už ma zase volá do zmerčov. Dobre. Kámo, dvaja. Teraz kde mám quest? Či mám ešte stále ten quest? No si to označil, tak som zvedavý. Stále robím z quest a ešte furt som ani dokončil, lebo mám volado som dal dole. Aj, to také na piku. Ale klídek, klídek, ty šplhuň. Aha, zas tam ide volado. Zas tam ide volado. Ja sa idem najprv na levely, potom tam pôjdem. No bez toho sa to nedá. Naleveliť. Vybaviť. Nie naleveliť. Oho, tam je lama. OK, môže byť? Takto hneď krátka parada. Tak ale daj si džusa. To čo je toto? Čo to tu týka? Počkaj, ale ja tu mám quest. Ďakujem za tvoju zbraň, zíde sa. Robot, nehaj ma na pokoj. Ja nechám teba, ty nehaj mňa. Dobre? Musím sa schovať za strom, lebo tu... A tam je hore. Dočkaj, dočkaj si. Kámo, rýchle sa hýlu, však tam je hore. Počkaj, sú... Protivník bol hen tam hore. Dúfam, že ma nezbadá. On ma nevidel. Nie! Auto shotguna. Ja už sa mi prestáva dariť. To nie je dobré. Ten tú úlohu som furt nesplnil. No tak, fajn. My si to tu označíme. By som vedel kam vyskočiť. Jump. Ukáž, padá voľa dookolo. Sú to tie trlíci, pozri na to. Čože ideme sem do toto pevnosti, aby sme sa mohli ísť najprv, asi sa najprv toto vybavíme a potom budeme riešiť ostatných. Na, a už mi tam padajú. Fajn, tu je hneď veľa mňa.
tkaní. Tu ďalší. Ty kokso, tak tu bude ručno. Dočkaj, idem do toho tančeku, či tam voľače nenájdem. Okej. Okay. Á, daj mi voľača, daj mi voľačo. Dobre, toto rozmlátim to. No, 40 nábojov, lepšie jak ništ. Chlapci, nás si nevšimajte, ja potrebujem spraviť jeden quest, o ktorý sa snažím už asi 2 hodiny. A vy mi to nedáte pokoj. Takže ja si chcem spraviť len tento questík a potom sa vám môžem venovať. Áno, ďakujem za pochopenie. Počkaj, ja tu utekal cápek. To bolo tesné. Kde si? Už mám len 30 nábojov. Dobre. Tvoj ľud je nini múj. Není dobre ostáva na otvorenom priestranstve. Vôbec sa není dobre ostáva na otvorenom priestranstve. Haló, tam je ďalší cápek. Ale ja by som ten quest chcel splniť, hej. Nie! Ah. Slabota. Slabý som jak čaj. Aha, takže to takto funguje. Ja ten quest chcem. Jeden quest. A teraz ho pôjdem najprv spraviť a je mi jedno, či ma volá do sunda alebo nie. Ja ten quest musím spraviť. Teraz mi jedno, či ma volá do sunda alebo nie. Ten quest bude môj. A zadejdem do toho kempu. Čo je v tom kempe? Čo tam mám hľadať? Tento týpek dostane na frak. Keď sa tam dostanem ja. No dobré, ale čo tu? Mám tu voľačo rozbiť? Betastrofe. Čo to je ku betastrofe? Mám voľačo rozbiť, alebo čo mám vlastne spraviť? Ja neviem. Toto som mal spraviť? Asi nie. Kámo, to čo je? Vlado ma označil. A sakra. Takže čo to znamená? No, výborne. Ďakujem. Ten oný quest, lenže čo tam mám spraviť? Je to v angličtine, ja nerozumím tomu. Čo tam mám spraviť? Ja to kašľať na to. Jaj, strilac. A najprv idem asi na tú benzínku. Tam budú nejaké šmakocinky, hádam. A šmakocinky tu máme. Ďakujem, dve broky a túto srandu. Lekvárničku. Keďže niečo, čo by som mohol. To asi rýchle župol do seba. Môžem to s niečím... Nechcem rybičky. Môžem to s niečím interagovať. Výborné. Fajn. Super. Ešte niekto? Vynikajúc smucno. Ty si dobrý alebo zlý? Jaj, ty si aura. Okej, splnené. Dobre, no. Ale s čím chceš pomôcť? To by ma zaujímalo. Jaj, tak ona nám dala ďalší quest. No počkaj, ale. Tak toto si poprosím teda, že by...
Fajn, ale ja som ten, mám ten kľúč. Dobre, čo máme, toto si zoberiem. A čo by to chcelo? To je voľa čo nové? Tak fajn, kde to máme označené? Daj, ona nám dala akože voľaký nový quest a to ako potom čo? Tak tam, no skoro si nový dolámal, nevadí. Dohýlujeme sa, ale tu pištolku vyskúšame. Kámo, ale to ty jaj, neopoval skočiť dole. Tak to si to tu prejdeme. Aha, takže respektíve typujem, že tam bude veľce veselo. Ale ideme plniť quest? Momentálne to má chlapci, viem, že to možno troška nudné je, ale plním questy, získavam XPčka. Viem, že aj XPčka sú za súboje, ale tak ja si túto hru chcem ze vším všudy. A počkaj, máme tu nejaký ten súboj. Prestan skákať! Fajn. Tu sa mi to zagličovalo. Aj tak padol dole. Nuže, čože? A ja som chcel čo ale? Ja som normálne zostal opletený teraz. Počkaj, ja musím ísť sem. Ja pozri, jak mi to seká. Pozri, jak mi to seká. Dôvod. Počkaj, Volodoma vidí. Volodoma vidí. Ale ja idem plniť quest, čo nám dala henta. Ona. Ako kde? No, na kašla na to. Nič. Okej. Okay. Preskúmaj petroglyfy. Ja keby nebola napísať, bola čo inšie. Že preskúmaj petroglyfy. Storm. Prosím, vácej výšek, vácej kopco. Fajn, čo? Dobre, čelo, čelo za nami, čelo, ja neľúbi čelo, to neviem, jak som ja, a tam sa dvaja fajťa. Počkej, volá doma zmerčev, volá doma zmerčil, ale aha, tu ste chlapci, tak sa troška pobavíme. Ty utekáš jen tam, tak ja ti budem utekať za prdelu, môžem? Kľúč, druhý. Výborné, máme level 30, chlapci. OK, daj ďalší. Nie, to zase bude zimný bajom, nie. Dobre, deli práce. No nevadí, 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 ale... Volada sa spavnul. Počkaj, dúfam, že ma nevidel. Tak ale, ujde ti. To tak neseká. Myslíš, že ma bude očuť teraz? Kámo, ten je jaký rýchly. Typujem, že ma videl. No dobre, takže ten ma videl a ušiel. A nie, hene, tam ide po kopci hore. No, takže quest nesplníme dneska. Kámo, ale ti to šmíká, čo? No nevadí, ten mi ušiel. Ten mi ušiel, ale... Nikdy nehovor nikdy. Ale typujem, že tu natrafíme na niekoho. Čiže ja by som neostával až taký sklamaný, pretože... Budeme tu mať veselo. Do prdeli. Ty si robot, teba nemám na pokoj, lebo roboti vedia znepríjemniť hru. No do prdeli, zás som označený. Ale to jak, prečo ma označili, jak ma označili? Takže dámy a páni, to by bolo na ne všetko, dosiahli sme 4 levely. Ja pôjdem ešte offline niečo expiť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Dnešný súboj bol celkom zaujímavý, pretože sa mi veľmi páčil. A môžem povedať, že som si ho docela užil. Takže, ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čau!